Chcel by som sem pozvať nášho hostia, ktorý sa tam tak opiera o scénu vzadu, aby prišiel. A začíname teda tým, začíname už dnešný výkon. Marcel Markuš, vítaj. Môžeš si sadnúť, výber si jednotlivé bod presiel. Bude o peniazoch reč. Pracovne sme nazvali to dnešné stretnutie finančná gramotnosť. A Marcel vyštudoval ekonómiu, zároveň je dobrý kamarát, športovec. Marcel je manažer banky, akej vám nepoviem, keďže to natáčame, a je zodpovedný za malé a stredné podniky. Všeličo vie o peniazoch. Keď sme sa rozprávali o peniazoch, tak som si uvedomil, že peniaze a hodnoty aj v jeho svete sú prepojené, tak by som bol rád, keby k nám teda sa prihovoril, a verím tomu, že budeme mať čas na debatu, nie takú, ako nám to väčšinou vyplynie, že len dve posledné otázky, že bude viacej času, takže povedz nám niečo o finančnej gramotnosti, vítaj medzi nami. Ďakujem pekne za privítanie. Ja som si pred dvoma dňami pozrel pár nejakých vašich klikov na YouTube a som na to bol taký dojem nepatričnosti, že si tu mali ľudí, ktorí toho majú čo povedať oveľa viac. Moje deti chodia do Narnie a tam som sa snažil troška pomôcť tým v takej finančnej gramotnosti. Mal som tam také prednášky pre deti, ale pochopil som, že povedať niečo deťom malým na prvom stupni sa dá, ale oveľa lepšie a proste aj z toho pohľadu matematického alebo rozhľadenosti by to bolo ako vám, ako stredoškolákom. Tak sme sa s Dušanom dohodli, že by sme to skúsili. Uvidíme, čo z toho vyjde. Snáď vás to zaujme. Ešte chcem povedať, že som není ekonóm, hej, môj job je, ja som manažer, proste tvrdá operatíva, mám na starosti ľudí, ktorí musia plniť svoje veci, až tak sa tomu ekonómia, alebo tou podstatou toho, čo je za tým, nezaoberám, možno len nejakých pár kníh, ale tým, že som pri tých peniazoch, tak možno niečo o tom viem, čiže berte to takto. Začnem o tých peniazoch, nebudem hovoriť o celej histórii, lebo znova až tak veľa o tom neviem, ale môžeme si to predstaviť ako taký pohyb od komoditných peňazí k peniazom krytých komoditami až po súčasný stav, kde tie peniaze sa nazývajú fiat peniaze. A teraz komoditné peniaze, to asi viete, si predstavíte toho pračloveka, výmenný obchod, ja mám kukuricu, ty máš prasa, tak si to nejako vymeňme. Vyvinulo sa to do toho, že teda nejaké veci, ktoré sú hodnotné, ľahko deliteľné, prenosné a tak ďalej, nejaké drahé kovy, alebo proste plno nejakých vecí slúžilo ako náhražka a ako vec, ktorá sa v tom výmennom obchode používala. Keď pôjdeme ešte ďalej, tak vlastne vznikli už peniaze, mince, bankovky, ktoré vyjadrovali len hodnotu, to je to, o čom už som hovoril, proste hodnotu, ktorú tá kupujúca, predávajúca strana akceptovala, alebo tomu dôverovala. A papierové peniaze do roku 70 plus minus, zase nebežte to doslova, boli stále ale kryté tým niečím naozaj reálnym, proste ten papierik bol stále krytý niečím a centrálna banka aj na bankovkách, niektorých to stále je, proste berte to, že to je nejaký papier, ktorý hovorí o tom, že ja, centrálna banka, som vydala tento papier a vlastníkovi toho papiera vyplatím na požiadanie tú nominálnu sumu, ktorá tam je napísaná. Môže ju vyplatiť teda v čom? Zase v nejakom reálnom, ako keby, tovare, v zlate napríklad. Keby prišiel nejaký mimozemšťan a teraz sa pýtal, že čo sú to teda tie papieriky, tak neviem, či by ste mu to vedeli vysvetliť, že čo to je, lebo nájsť sa z toho nedá. Na Západe sa to tiež nedá veľmi použiť. Proste je to papier, na ktorom je niečo napísané. A ja tu takto skúsim použiť taký prvý príklad. Mám tu dva také papieriky. Sú to dve 5-dolárovky. Hej, môžem ich dať kolovať potom.
Povedzte mi, že aký je medzi nimi rozdiel, alebo ktorá má väčšiu hodnotu. Obidva sú papieriky, na niektorom je farebnejší obrázok, na druhom menej farebnejší. Jediný rozdiel je v tom, že toto je 5 amerických dolárov a toto je 5 zimbabských dolárov. Takže dávam to polovať. Povedzte mi, ktorý papierik má väčšiu hodnotu. To je asi taká ľahká otázka. Ďakujem, že ste sa zhodli na tom, že ten zimbabský, máte pravdu, zberateľskú hodnotu má určite väčšiu, lebo už neexistuje. Ale chápeme všetci, že väčšiu hodnotu má ten papierik, ktorý vydal Federal Reserve Bank. Zaujímavejšia otázka je, že prečo? Takže prečo ten papierik, na ktorou Peťku napísal Federal Reserve Bank v Amerike, má väčšiu hodnotu ako ten, kde napísala Peťku Centrálna banka Zimbabwe. Má niekto nejaký názor na to? Ja hovorím, že ako kurz, hej, že je kurz. No, iste, ale ako keby sme to prepočítali aj tým kurzom, aj tak má, no, tak, aj tak ten americký má väčšiu hodnotu, lebo a teraz môžem povedať krátky príbeh o tom, aká bola situácia v Zimbabwe, neviem, či to nejako vnímali, alebo ste to zachytili. V Zimbabwe vládne v súčasnosti 92-ročný Robert Mugabe, ktorému pred nejakým časom už ale výrazne preskočilo úplne. A to, čo on robil s tou krajinou, ktorú zdedil, tá sa krajina zvala predtým Rhodesia, kde bola relatívne jednou z najrozvinutejších krajín spolu s Juhoafrickou republikou v Afrike. A on tú krajinu ale totálne akože zhumploval, hej. On robil také svoje projekty, mal tam svoj klan ľudí, ktorí stále podporoval. Vlastne drancoval tú krajinu korupciou, nezmyselnými reformami alebo vecami, ktoré nikam neviedli. Zaplietol sa do občianskej vojny v Kongu, hrozné milióny proste tam prehajdákal, len preto, lebo si myslel, že tam bude mať potom z toho nejaký výsledok. A vlastne tá centrálna banka tlačila stále nové a nové peniaze, ktoré on používal na tieto svoje veci. Potom tým svojim generálom vlastne, aby sa zavďačil, tak vydal zákon, kde vyvlastnil všetkých bielých farmárov, alebo väčšinu z nich, a tú pôdu dal generálom. Čo sa stalo? Samozrejme, nikto z nich nevedel hospodáriť na pôde. Čiže tá krajina išla úplne do úpadku. Dostalo sa to až do takého štádia, že ľudia prestali veriť tým peniazom, lebo reálne tá ekonomika neprodukovala nič. To, že si niekto natlačí papieriky, za ktorými není hodnota, vlastne viedli k tomu, že tým zimbabským, neviem, kde sa teraz nachádza, ináč tak, kde sú tie papieriky? Dobre, OK. Nikto im neveril. V Zimbabwe, môžete si to vygooglovať alebo pozrieť na internete, dospela inflácia až do hyperinflácie, to znamená, že v roku 2008 alebo 2009, ak si to správne pamätám, tam dosahovala inflácia hodnotu vyše 2 miliónov percent. To znamená, to bola situácia, kde ráno stal chleba milión, na obed stal 5 miliónov a po obede už stal 100 miliónov. Oni nestačili vytlačovať stále nové a nové nominálne bankovky, pristali na čísle bankovky, ktorá niesla hodnotu, že 100 triliónov zimbabských dolárov. Potom sa na to vykašľali, ktorý má význam a akceptovali to, že vlastne na tom trhu ľudia aj tak používajú ten americký dolár. Ale o čom to svedčí, že? Proste ľudia sú tí, ktorí veria tomu, že ten papier má tú hodnotu, ktorú predstavuje. Keby sme teraz všetci prestali veriť, že ten americký dolár alebo euro nám kúpi to, čo reprezentuje, tak to celé skolabuje. Aha, chcel som povedať ešte niečo k tomu slovičku fiat. Teda, po viacerých krízach a potom, keď vlastne aj vlády a ekonomiky ako videli, že to krytie tých peňazí je limitované tým, koľko tá centrálna banka má reálne komodita, teda v tom mysle zlata alebo iných statkov, ktorými kryje tie svoje papiere. Keď táto brzda bola, a teraz sa môžem povedať o tom, či oprávnenie alebo nie, ekonomov si myslí, že správne, sa zrušila,
teda už sa nedá prísť do Národnej banky a povedať, že za týchto 5 dolárov mi teraz daj to zlato alebo to niečo hmotné, čo tam je, to už sa nedá, tak výsledkom je, že všetky tieto peniaze sú len fiat. Fiat je z latinského slova, ktoré znamená staň sa. Je to vlastne akože edikt. Pápeži v nejakom 12. storočí vydávali svoje buly, ktoré sa nazývali týmto slovíčkom, že staň sa, budiš, že to bola nejaká listina, ktorá bola zapečatená a tento dekret sa volal fiat. Čiže všetky peniaze, ktoré teraz máme, sú v tomto zmysle fiat. Čiže Národná banka alebo Centrálna banka povie, že staň sa, ja si myslím, že toľko peniazí je správne, aby bolo v obehu a to je všetko. Za ním není nič iné, len to, že my všetci veríme, že tie peniaze stále majú tú hodnotu, ktorú majú. Trochu prejdem k takým praktickejším veciam, môžem sa k tomu vrátiť potom na konci, ak nám ostane nejaký čas. Hotovosť a bezhotovosť, všetci asi poznáte, aký je medzi tým rozdiel, niečo mám v peňaženke, bezhotovosť, niečo mám na účte. Vie niekto mi povedať, alebo si myslí, že v celej ekonomike koľko je hotovosti a koľko je bezhotovosti. Keď zoberieme všetky peniaze, niektoré máme vo vačku ako bankovky, niektoré sú na účte v banke, tak nejaký typ, že aký je pomer? 80-20. IPD sa správnym smerom, áno, ten pomer je 3:97. Čiže trvivá väčšina peňazí, ktoré máme, je nič iné, len číselka na internet bankingu, na účtoch, bankách a tak ďalej. Toho cashu je, keď sú to dobreme celé, relatívne strašne málo. Keď robím v banke, tak sa spýtam takto, že čo si myslíte, ako by sa dalo nejak úplne jednoducho definovať, že čo je to teda ten bankový účet, kde tie peniaze máme? Ako by si to definovali, že čo to je v tom číselka, ale niekto ho niečo napadne? Ja myslel som to tak, že čo to je, dobre, aby som vás, nemám veľa času, aby som to skúšal, ale ja to poviem takto. To je dohoda o požičení vašich peňazí z banky, lebo čo sa stane, prídete do banky, vložíte na svoj účet 100 eur, môžete ísť, zapnúť si internet banking a vidíte, že vám tam svieti 100 eur. Čo ste urobili? Vy ste požičali banke peniaze a banka vám hovorí, že sú nejaké podmienky toho výberu. Keď to dáte na bežný účet, môžete to vkladať a vyberať ako chcete. Keď to dáte na terminovaný účet, tak dáte, ale peniaze môžete vybrať najskôr za 3 mesiace, alebo za rok, alebo a tak ďalej. Čiže na aký dlhý čas vy požičiate peniaze banke? Kto komu platí za túto dohodu? Čiže ja požičam banke. A čo? Čo platí banka? Presne tak. Čiže banka nám platí úrok. Hej? Za to, že my jej požičiame, to banka nám platí úrok. V tejto otázke sa dostaneme o tom, a teraz zoberiem druhú stranu, čo je to bankový úver, podobná logika ako predtým. Čiže bankový úver je vlastne presne opačná operácia. Je to dohoda, že banka požičia peniaze a to je to, v tejto dohode kto komu platí? My platíme banke, lebo my splácame to, čo sme skončili a plus nejaký úrok. Teraz takáto otázka, že teda kde sú moje peniaze? Predstavíme si takúto situáciu, tu máme troch sporiteľov. To sú práve ľudia, ktorí majú nejaké peniaze navyše. A hej, na druhej strane je niekto, kto nemá peniaze navyše, ale má nejaký zámer si požičať. V strede medzi nimi je banka. Čiže čo sa stane? Prídu traje do banky a každý vloží 100 eur. Čo urobí tá banka? Na každom účte napíše, že ty máš to, ty máš to, ty máš to. Všetci to vidíme, máme tam 100 eur. Na druhý deň príde do banky ten dlžník s otáznikom a povie, že chcel by som si spotrebný úver, lebo si chcem kúpiť televízor. Dobre, koľko? Chceš tak 200. Výborne, tu máš 200 eur, čo sa mu ukáže na jeho internet bankingu, minus 200. Zobral som si úver minus 200.
Je to strašne zjednodušené, ale není to úplne ďaleko od pravdy, je to proste realita. Takto banka funguje a ešte aj v určitom zmysle horšie. Čiže kde sú vaše peniaze? Na druhý deň príde zelený prvý a povie, že tak ja chcem 100 mojich späť, lebo chcem ísť na trh, chcem si niečo kúpiť. Banka mu vyplatí 100 eur, príde druhý zelený a povie, že ja chcem svojich 100 eur, a že povie banka, má ich ten modrý. A to je pravda, hej? Čiže otázka, že kde sú moje peniaze? No, je to číslo v tom internet bankingu, ale treba si uvedomiť, že na to, aby banka mohla vyplácať úrok za to, aby, ako sa hovorí, peniaze pracujú, no kde pracujú? Pracujú tam, že ich tie isté peniaze posunie niekto iné. To je významné si uvedomiť, lebo toto je podstata toho, bankovníctvo zjednodušene funguje len na tom, na rozdiele, koľko platí zeleným za to, že mu požičajú a koľko si pýta od tých modrých, ktorým ona požičiava. Ten rozdiel, to je zisk banky, banking is easy. V tomto zmysle, ale treba si dávať pozor na to, ktorá banka teda ako rozumne a dobre požičiava tým modrým, lebo keby požičiavala zlým, ktorí to nesplácajú, tak má problém vlastne vrátiť zeleným. Teraz sa pokúsim o taký zložitý slajd, ale pretrčím ho troška rýchlejšie. Centrálna banka, v našom prípade Európska centrálna banka, má nejaké ciele, hlavne infláciu, menovú stabilitu, zamestnanosť. Proste, aby ekonomika fungovala, dospeli sme do štádia, kde sa všetci zhodujú na tom, že najoptimálnejšie je, keď je stabilná, aj keď malá inflácia. Proste, že ceny rastú, lebo to poháňa celú ekonomiku, biznis. Nechceme, aby bola príliš veľká, ako v tom Zimbabwe, lebo by všetci stratili ako keby vieru v to, že to funguje. A nechceme, aby bola ani príliš nízka, teda deflácia, lebo to tiež nepomáha ekonomike. Čiže čo robí centrálna banka? Podľa tých svojich cieľov robí aktívne operácie na trhu, stanovuje kurz základný, ktoré sú dve hlavné, refinančná a depozitná. Čiže centrálna banka požičiava a ukladá peniaze od komerčných bank. Toto sa volá monetárna politika, ktorá je často citovaná, hlavne teraz, keď to čítate, vnímate, každý sa pozerá na to, čo urobí Mario Draghi a aké vyhlásenie dá, či to bude ešte uvoľňovať a tak ďalej, koľko peniazy vlastne do tej ekonomiky dá alebo nedá. Čiže tieto dve sadzby a politika ovplyvňuje to, ako potom komerčné banky požičiavajú tým modrým a pýtajú si peniaze od tých zelených. Ešte ďalej vykonávame nejaký dohľad, o ktorom som nechcel dať. Či mi viete povedať, aké sú tie dve sadzby? A už som ich tam dal, takže si to nebudem pýtať. V súčasnosti tá refinančná, čiže to je tá, za koľko si banky môžu požičať do centrálnej banky, 0,05. A aká je tá sadzba depozitná, čiže za koľko banky ukladajú v centrálnej banke, je minus 40. Obchodník, kde nakupujete, a sú tam dve banky, stále sú tam minimálne dve banky. Vaša banka, ktorá vám vydala kartu, a banka toho obchodníka H&M. Čo sa stane? Vy prídete tam, pretiahnete tú kartu na tom termináli, v strede ešte je Visa, teda ak platíte Visa. A Visa čo urobí? Visa je tá, ktorá tú transakciu zachytí, overí v mojej banke, má tá modrá karta dosť prostriedkov na to, aby uhradila túto transakciu. Moja banka vráti späť informáciu, áno, má. OK. Visa zúčtuje tú celú transakciu a zaplatí tej druhej banke. Podobne úplne to prebieha v e-shope, čo tiež všetci robíte, je to úplne to isté. Na internete síce nemám tam ten postterminál fyzický, ale mám ho virtuálne. Mám tam tú bránu, do ktorej zadávate tie údaje z karty. Čiže znova to isté, zadávate tam to trojmiestné číselko, ten CVV kód a ostatné údaje. Znova to isté, overí sa, či tá karta má dosť alebo nemá dosť u seba. Zaplatí sa tej banke, ktorá spravuje účet toho obchodníka. Prípadne sa to môže ešte overiť nejakou SMS-kou, to je nejaká dodatočná autorizácia tej platby. Teraz nejaké príklady toho, ako sa nedá dobehnúť. V dnešnej dobe digitálnej je veľa ľudí, ktorí
využívajú tieto prostredia a podľa tieto rázy, alebo ste sa s nimi stretli, napriek tomu, že to vyzerá akože niekde, niekedy, a často to vyzerá veľmi smiešne, ale tieto veci sa dejú pravidelne. Phishing je metóda, potom, ako tu už ten názov hovorí, proste niekto hodí udičku a čaká. Ľudia vyrobia presnú kopiu internetového bankovníctva, ako má banka, a čakajú, či sa nájde nejaký hlupák, ktorý na ňu nabehne. Ak sa nájde, a to sa môže stať úplne jednoducho, proste niekto nejde na internetové bankovníctvo, takže si vyťuká, že www.tatrabanka.sk a potom internetové bankovníctvo, proste nahodí do Google, že Tatrabanka e-banking. A Google čo urobí? Proste tí ľudia už vedia, nasmerujú ho to na tú fejkovú stránku. On bude na fejkovú stránku a zadáva sa tam svoje číselka a tak ďalej. Tí ľudia za tým práve chytili udičku, hej, á, niekto sa chytil. Oni zadávajú tie reálne údaje do Tatrabanky naozajstnej a kým on si myslí, že je na Tatrabanke, poskytujú všetky údaje tým ľuďom, čo sú za tým, ktorí vlastne práve chytili udičku a čistia mu účet. Čiže, žiadne podozrivé veci, ak je nejaké odporčenie, vždy si musíme byť istí, či sme na tej stránke, kde naozaj chceme byť, či to nie je nejaký fake. A na prvý pohľad sa nedá rozlíšiť farebne, graficky a tak ďalej, oni sú perfektné, ne? Čiže tá podobnosť je úplne identická. Skimming je ako keby taký nejaký predchodca, lebo je to akože fyzický nejaký proces, ktorým sa dá dostať k našim údajom. Väčšinou teda bankomaty, hej? Čiže k bankomatom v noci prídu chlapíci a nasadia tam na tú originál klávesnicu nejakú inú klávesnicu. Zamaskujú to, vyzerá ako, že to je fajn. Vystrčte kartu, ale tá karta prebieha cez taký tenký pásik, ktorý vlastne tým prečíta, tým vbehne do toho naozajstného, tak oni už vlastne prečítali všetky tie údaje a už vlastne fyzicky okopírovali tú vašu kartu. Vy tam zadávate ešte PIN, ktorý oni s týmto tlačítkom vlastne preťukajú, zapamätajú si a hotovo. Už o pol hodinu ide chlapík do hociakého bankomatu a vyťukáva údaje svoje a tak ďalej. Čiže znova, ak ten prístroj nevyzerá tak, ako by mohol vyzerať, alebo ak sa vám dá niečo na tom čudné, no tak ho nepoužívam. A scam je proste veľa iných spôsobov, ako sa dajú od ľudí vylákať peniaze, hej, proste všelijaké maily, alebo ja neviem, listy a tak ďalej. Proste treba sa riadiť selským rozumom. Ak ste sa do niečoho neprihlásili, no tak ste asi nič nevyhrali, hej. Ak proste zrazu niekto vám povie, že tu sú nejaké peniaze a stačí len poslať 2 eurá, lebo sa treba niekde registrovať, alebo 20 eur, no tak asi to není úplne to, čo by sme chceli. Čiže v dnešnej dobe ľudia využívajú rôzne veľa spôsobov, ako ľudí nachytať v tom, že tie digitálne technológie sú čoraz jednoduchšie. My všetci chceme, aby boli jednoduché, tá hrozba je práve v tom, že čím sú jednoduchšie, tým sú náchylnejšie na takéto nepozornosti. Teraz som chcel hovoriť ešte troška o tom, o takých konkrétnych príkladoch toho, že či alebo kde si požičať a kam investovať. Čas nám neúprosne ide, čiže ja to troška preklikám. Postavíme si toho človeka v zelenom, to je ten sporiteľ, ktorý má nejaké peniaze navyše. Čo môžeš s tými peniazmi urobiť? Ups. Čiže peniaze skrie doma, alebo si za to niečo kúpi. Môžeme sa baviť o tom, že čo je lepšie, ale v súčasnej dobe asi peniaze skryť doma, to je taká vec. Kedysi, keď bol nejaký rovník a farmár a proste zarobil jednu zlatú dukát, dal si ju pod matrac a na dôchodku ten matrac kvíval, vždy tam bola tá zlatka a tá mala nejakú hodnotu. Plus, mínus, veľmi podobnú ako pred 20 rokmi, keď ju tam sunul. Dneska, keby ste dali, zarobíte 100 eur, dáte ich pod matrac a na dôchodok zvihnete matrac a tam je tá 100 eurovka, no asi tú hodnotu nejakú budem mať, ale veľmi veľkú nie. Keď sme pri tom, tak som zabudol ešte jednu otázku, možno, že to je teraz celkom hodné.
aby som vás trochu ešte prebral. Mám tu dve mince. Toto sú investičné mince. Jedna je z čistého striebra, druhá je z čistého zlata. Takže bez toho, aby ste googlovali, mi povedzte, že asi akú hodnotu. Obidve vážia jednu uncu. Povedzte mi, že ktorá asi koľko, akú má hodnotu. Takže nejaký typ strieborná je asi lacnejšia, tak 300 eur, oveľa menej. Niekto tam, nič. 7 eur. Striebro, takáto veľká strieborná, koľko? 19. A táto vedľa nej, taká istá, troška menšia, lebo zlato je hustejšie, tak 30 gramov. Koľko? 40. Oveľa viac. Takže tá zlatá je 1300. Hej. Čiže hodnota, dávam to polovať a ty si, ako sa voláš? A ty si zodpovednosť, že sa mi vráti. Idem ďalej. Čiže, kde si môžeme peniaze uložiť? Buď doma pod matrac, ale tam je to asi nie najlepšie. Alebo si ich môžem uložiť do banke, buď do trezora, ale tam nezarábajú v úzovkách. Alebo si ich dám na bežný účet, to ste správne povedali niekto v dnešnej dobe. Tie úroky, ktoré banka vypláca nám za to, že si u nej niečo uložíme, sú mizivé, minimálne. Súvisí to s tým, že ten Mario Draghi to dal za minus 40, takže keď ako banka si ukladá za minus 40, tak koľko asi vyplatí vám. Čím dlhšie tie peniaze necháte v banke, tak tým ten úrok ide troška hore, ale nie veľmi. Môžete investovať do penzijných fondov, do podielových fondov, do proste fondov, ktoré čoraz investujú do čoraz riskantnejších vecí. V tom investovaní je základné pravidlo, čím väčšie riziko, tým väčší potenciálny výnos. Hej? Potenciálny v mysle, že ak ten fond to nainvestuje do akcií, tak tie môžu aj stúpať, aj klesať. Ak sa bavíme o tých penzijných fondoch alebo podielových takých zabezpečených, oni neinvestujú do žiadnych rizikových vecí, oni investujú do štátnych dlhopisov, ktoré majú síce malý, ale stabilný výnos. Čiže snažil som sa tu zhoradiť od tých najmenej rizikových až po tie najviac rizikové a na konci je tam kasíno. Čiže to je otázka, či to je investovanie alebo špekulovanie, ale asi máte nejaký prehľad o tom. A znova, keď sme pri tomto, tak taký príklad toho, ako to môže vyzerať. Tohto človeka poznáte alebo počuli ste o ňom, Bernie Madoff, to bol úplný star na Wall Streete. Mnoho miliard dolárov získalo od investorov a to neboli ľudia proste ako vy a ja, to boli ľudia, ktorí spravovali zase obrovské peniaze na dáci. To boli inštitucionálni investori, ktorí akože by mali vedieť, čo robia. Čo on sľuboval? On sľuboval, že keď investujete do jeho fondu, tak za rok vám garantuje, že dostanete 20% výnosu. Takže znova, niekto garantuje 20% výnos, keď vieme, že dlhodobá návratnosť akcií, teda tých ako keby, kde sa dá zarobiť najviac, priemerovaná S&P je proste nejaký index, ktorý trackuje 500 nejakých najvýznamnejších alebo najreprezentatívnejších firiem v Amerike, má dlhodobú návratnosť 7%. Hej? Čiže niekto, keď vám povie, že ja na tutovku zarobím 20%, možno také je, nehovorím, že nie, ale dlhodobo, stále a bez toho, aby povedal presne, že čo to je, tak je to blbosť. Tento Bernie prevádzkoval proste takú prahovičajnú ponciho schému, zobral od ľudí peniaze, ty investuješ 100, ja ich niekde investujem, zárobky vrátim 120. On ich nikde neinvestoval, lebo taký výnos v tom čase neexistoval, ani dneska.
na takej veľkej, veľkej úrovni. Čiže on o pol roka získal, alebo na druhý deň získal ďalšie peniaze od ďalších ľudí a z tých peniazí vyplácal akože tých 20%. A preto sa to nabalovalo, ako bola, on do ničoho neinvestoval, hej? On sa len hral na to, že investuje. Takže na Slovensku máme veľmi podobné prípady, keď ľudia, ktorí nevedeli, že ako to celé funguje a prečo by niekomu mali veriť alebo nemali veriť, neviem, či si spomínate, alebo či ste počuli horizont BNB Invest. A to boli všetko presne podobné prípady. Tí ľudia možno, alebo tie firmy možno na začiatku aj do niečoho investovali, ale postupne sa to zmenilo presne na túto schému. Oni garantovali ľuďom 15, 20, 30% výnosy. To je proste blbosť, to sa proste nedá. Ľudia, ktorí celý deň sedia pri počítačoch a pozerajú každú možnosť, kde sa dá investovať, sú schopní mať výnos okolo 6-7% dlhodobo a niekto vám garantuje 20-30%. To je podozrivé. Všetko, čo je podozrivé, je proste skôr či neskôr sa to ukáže, že to nemôže byť reálne. A už len úplne rýchlo možnosti financovania, teda aké možnosti má ten modrý, kde si môže zobrať úver, podľa toho na čo, či na niečo dlhé alebo na krátke, hypotéku, spotrebný, kontokorent, kreditku. Od známeho si môže požičať vždy, tam je to na dohodu, za akých podmienok, leasing, splátkový predaj, nebankovka, prípadne úžerník. Vec, ktorú chcem tuto len takto vypichnúť narýchlo, vidíte tam tie malé skratky PA, všade tam mám PA. Čo to znamená, vie to niekto? Presne tak. Čiže všetky tie percentá sú anualizované na ročnej báze. To PQM, to je per quarter a to PM je per month. Čiže dá sa to samozrejme povedať alebo vyjadriť matematicky, tá báza môže byť trojmesačná, mesačná, to je jedno. Len taká rýchla skúška, že či viete, o čom teda hovorím. Keď ten úžerník požiča niekomu stovku a povie mu, že za mesiac mi vráť 200 z výplaty, hej, v tej osade, tak vlastne aký úrok si berie? Aký je to úrok, čo ten úžerník si pýta na báze per annum? 100? Je to 1000. Dušan je najlepší matematik v tejto skupinke. Čiže úžerník si takouto akože vetičkou pýta úver 1200%. Porovnajte to s tými 2, 8, 10 a tak ďalej. Dobre? RPMN, to je nejaká vec, ktorá zo zákona je na to, aby chránila spotrebiteľov, teda nás všetkých, aby sme tie zložité ponuky bank a všetkých finančných inštitúcií vedeli porovnať a zhrňa v sebe aj poplatky, aj tie percentuálne miery, snaží sa to dať do jedného čísla, aby to bolo porovnateľné. Čiže ten produkt finančný, zložička, úver, si vieme porovnať podľa toho, akú má ročnú percentuálnu mieru návratnosť. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel že budeme mať viac času ako na dve otázky, nemáme ani na dve otázky. Ďakujem veľmi pekne, Marcel, za to, čo si... by sme mohli rozoberať na ďalších stretnutiach. Je to dosť praktická záležitosť. Dajme miesto aspoň na jednu otázku. Jednu otázku. Keď ste to počúvali, čo by ste k tomu sa spýtali? Ako sa nenechať dobehnúť? Alebo prípadne ste sa aj nechali? Áno, ideš. Išla tu tá firmovná mica, bola na nej napísané, že 1,50 eur, akože 1,50. A prečo, keď si povedali, že mám hodnotu 19 eur? Ináč aj na tej zlatá tam išla? Na tej zlatej je napísané, že 100 eur, hej? Ale to je to, že tú mincu vydáva viedenská minciareň. A je to ako keby v určitom zmysle, je to aj normálne obežívo, ktoré by sa teoreticky mohlo dať použiť, má nominálnu hodnotu 100 eur.
ale a reálna hodnota toho kovu zlatého je to, čo som povedal. Keď niekde chcete ísť do viedenskej mincovne alebo si to proste niekde kúpiť tú mincu, čo sa reálne dá, tak to nekúpite za 100 eur, ale kúpite to za tú reálnu hodnotu toho kovu zlatého, ktorá je v súčasnosti tých 1300 alebo tých 20. A keď som toto počúval všetko, čo Marcel tu hovoril, som si uvedomil a počúval som to ušami religionistu, tak som si povedal, že náboženstvo a peniaze sú neuveriteľne prepojené, lebo je to založené na viere. Tak dúfam, že dobre veríme ten rugby a tí ostatní chlapci, že tomu dobre veria a že nám to nepraskne celé. Tak ďakujem veľmi pekne, že si prišiel.